Dostal jsem od Slávy povolení s tím, že jsem byl zraněný, ke konci jsem toho neodehrál, takže by pro mě byla lepší varianta jít do Bohemky, která mě oslovila, jestli bych měl zájem. A říkám, pro mě ta varianta byla asi lepší tím, jak probíhala ta sezona předtím. Moc jsem to, jak říkám, neodehrál a doufám, že to všechno tady klapne a budu moct hrát tady. První zápas, tak jsem si to hned odbil na začátku, takže nějaký zápisný proběhne určitě. Říkám, je to první zápas, ta příprava teď teprve začala, takže to je hodně odběháno na hřišti většinou odpoledne, takže ty první zápasy jsou taky takový trošku, aby se člověk do toho dostal i po té dovolený. Tak cítim sa dobre, ale aj unavene a som rád, že už som hral konečne zápas po dlhšej dobe a veľmi dobre, že sme vyhrali. Víťazstiev nikdy nie je dosť a treba si vážiť každé jedno víťazstvo, aj keď je to v príprave a samozrejme mali sme ťažký týždeň, kde sa aj behalo, ale sme radi, že aj napriek únave tak stále sa snažíme hrať futbal a myslím, že keď budeme takto ďalej pracovať na sebe, všetci tvrdo, tak budeme úspešní. Snažím sa to brať všetko pozitívne, je to tieto zmeny a sám som chcel nejakú zmenu vyskúšať. Verím tomu, že Česká liga je náročnejšia ako Slovenská, tak preto pre mňa je to výzva a chcem samozrejme pomôcť Bohemke a mojou prácou a tým, čím som bol známy a chcem to aj potvrdiť tuto, aby som sa prepracoval do základnej zostavy a pomohol týmto chlapcom. Ja som vedel, že sú tu vynikajúci fanúšikovia, stále chodia na zápasy a dneska som to pocítil a na prípravy zápas prišlo veľmi veľa ľudí a je to super, že máme takýchto fanúšikov a preto som rád, že ich máme za sebou. Tak určite pozitívne z hľadiska jak výsledku, tak samozrejme určite herných vecí, to znamená, byli tam dobré veci. Musím říct, že tým, že sme už pohromade a rozdelili sme to tak, aby tí noví hráči neboli ich moc pohromade, to znamená, aby tam bylo to rovnovážne rozdelené, takže nám nejak zvlášť nevázla kombinace. Jediná škoda trošičku, že v tom druhom počase sme mali hodne breakových situácií, kde sme vlastne šli 4krát sami ako keby na kasu a nedokázali sme to zakončiť gólem, ale ináč spokojnosť. Tak určite bolo náročné, pretože máme za sebou 10 tréningových jednotiek za 5 dní. Je dneska zápas, takže to je vlastne 11. tréningová jednotka, takže toho mali hodne a to, čo sme říkali, vlastne celý podzim sme museli otáčať zápasy, malo kedy sa nám stalo, že sme v zápase vedli, takže musím povedať, že sme na to zvykli už otáčať zápasy.